V areáli kúpaliska je takmer 90 svoch. Každý rok umelci zhotovia nové na rezbárskom sympóziu, ktoré je priamo na kúpalisku. Niekedy vraj ruku k dielu priložia aj návštevníci. Si vypýtajú dlátko, vypýtajú si kladívko a skúšajú to robiť. A každý hovorí, že je to hutná robota. Tady sú pekní ako sochy, krásne. Opravdu sa mi líbí ako tá umelecká hodnota, ten nápad. Niekedy je tu náš 50 ľudí okolo nás, je to niečo úžasné. Mimoriadnu pozornosť púta tento vodca svetového proletariátu. Zaujímavý je tým, že má aj čertovské rožky, aj kopítka. Najsrandovnejší je Lenin. Inak sa nám líbi táhle. Aby sa nezopakovala nedávna tragédia z Medzilaboriec, kde 150-kilová socha zabila 5-ročné dieťa, zaujímali sme sa aj o bezpečnosť návštevníkov kúpaliska. Dolu sa dávajú roxory a jak sa to položí do zeme, tak potom sa to zalieva s betónom. Raz do roka, obyčajne pre tou letnou sezónou, sa kontrola ukotvenia robí, tam sa obnovujú, aby neprišlo k nejakým úrazom. Michal má len 15 rokov a na kúpalisku je najmladším rezbárom. Tretíkrát som tu, baví ma to, chcem byť po otcovi. Otec je umelec? Áno. Ak v Podhajske zhotovia ešte 18 svoch, prekonajú v ich počte vraj i svetového rekordéra, ktorým je kanadský park so sochami zvierat.